Plánujete ísť na dovolenku lietadlom spolu so svojím štvornohým maznačikom? Vďaka prepravkám Fairplast Atlas Professional to nebude žiaden problém. Moje meno je Jaja a som z ABC Zoo. V dnešnom videu si predstavíme prepravky Atlas Professional, ktoré sú v súlade s IATA predpismi, ktoré hovoria: 16% plochy musí dovoliť ventiláciu, štítok živé zvieratá alebo laboratórne zvieratá musí byť uvedený na každej zvislej strane prepravky. Ak súčasťou prepravky sú kolieska, na ploche letiska musia byť odstránené alebo zablokované. Dvere musia mať bezpečnostnú poistku, aby zabránili náhodnému otvoreniu, a miska musí byť inštalovaná s dostupnosťou z vonkajšej strany. Prvou prepravkou je Atlas 40 Professional, ktorá je určená pre stredne veľké plemená. Táto priestranná prepravka je vyrobená z kvalitného plastu. Na vrchu prepravky sa nachádza zabudovateľná rukoveď a rúčka pre ľahšiu manipuláciu. Ventiláciu zabezpečujú bočné vetracie mriežky, ktoré sa nachádzajú po všetkých štyroch stranách prepravky. Vybavená je oceľovou mriežkou, ktorú takto jednoducho upevníte. Na mriežke sa nachádza bezpečnostný zámok, ktorý otvoríte miernym potiahnutím k sebe a zatvoríte zatlačením smerom dovnútra. Miska, ktorá je súčasťou balenia, sa nainštaluje z vnútornej strany. Zaklapávacie spony držia prepravku pevne uzavretú a takýmto jednoduchým spôsobom si vrch prepravky zaistíme. Okrem misky a zaklapávacích spon sú súčasťou balenia aj skrutky, matice, SK pásky a štítky. Teraz si vezmeme skrutky, vložíme ich do bočných otvorov a zaskrutkujeme maticami. Odporúčam vám, aby ste až po leteckej kontrole zabezpečili dvierka prepravky SK páskami takýmto spôsobom. Akým spôsobom nalepiť štítky sme si ukázali v predošlom videu. Prosím, majte na pamäti, že je potrebné sa vopred informovať u svojej leteckej spoločnosti, aké štítky povoľuje a čo v nich vyžaduje. Ďalšími prepravkami sú Atlas 50 Professional, ktorý je určený pre stredné a veľké plemená, Atlas 60 a Atlas 70 Professional, ktorý je určený pre veľké plemená. Všetky tieto tri prepravky sú vybavené postrannými sponami s poistkou, bočnými vetracími mriežkami, vyberateľnou rukoveťou, užitočnou priehradkou na príslušenstvo, ktorá sa nachádza na vrchu prepravky, oceľovou mriežkou na prednej strane spoločne s miskou, pevným bezpečnostným zámkom a na rozdiel od Atlasu 40 Professional majú tieto tri prepravky hygienickú plastovú podložku. Súčasťou balenia sú štítky, SK pásky, imbusový kľúč, skrutky a matice. K prepravkám Atlas 50, 60 a 70 Professional si viete dokúpiť aj praktické kolieska, ktoré viete veľmi rýchlo namontovať, zaistiť a odmontovať v prípade, keď to budete potrebovať. Mnohí z vás sa nás pýtate, akú správnu veľkosť vybrať pre vášho miláčika. Odpoveď na túto otázku nájdete v nasledujúcom obrázku. Dĺžka zvieraťa od nosa ku koreňu chvosta plus polovičná dĺžka prednej labky. Výška od zeme k lakťu, dvojnásobná šírka cez ramená, výška zvieraťa v stoji, od špičky uší pre zvieratá so stýčenými ušami. No a poďme sa spoločne pozrieť na veľkosti prepraviek Fairplast Atlas Professional. Atlas 40, Atlas 50, Atlas 60 a Atlas 70. Ak vás prepravky Atlas Professional zaujali, tak pevne verím, že vás tento produkt nesklame a vášho miláčika prepravia bezpečne.
Nájdete ich na našej webovej stránke www.abczo.sk, takisto ako aj iné cestovateľské produkty. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!